Ešte jedného hostia pripraveného pre vás. Je to dáma, ktorá dnes doletela z Holandska, ale dlhšie už žije na Slovensku. Ja jej tak nehovorím, ale myslím si, že je tak aj známa medzi Bratislavčami, trošku ako taká aktivistka, inak je fotografka a volá sa Ila van Ooyen. Dobrý večer, ahoj. Dobrý večer. Ahoj. Nech sa páči, sadni si. A ty si hovorila, keď si teraz už teraz dolietavšia z Holandska, že potrebuješ trošku nábeh na slovenčinu. Áno. Tak už si sa trošku rozprávala? Som tak cvičila tuto v kolisiach, že na váš R a na náš R. Ja ho mám H a no, vy máte takéto nebezpečné. Áno, teraz som bola týždeň v Holandsku, takže Tá vaša reč znie tak nebezpečne celkom, že si môže ublížiť človek, keď rozpráva pri nej. Môj dedo, ktorý je Američan, si myslí vždy, on sa ma raz pýtal, že Ila, keď ty sedíš v nejakej lietadle a niekto tam tak kýcha, takže to ťa ublíži, že niečo ti to povie. Mm-hmm. Že áno, tak toto môže prispôsobiť také tvrdšie. Čiže vlastne oni, keď kýchajú Holandiania, oni hovoria niečo. Áno. Keď sa dusia v podstate. OK. Mňam. To dobré ráno. To bolo dobré ráno, toto? Ešte raz? Goeiemorgen. Ako? Ako? Lebo myslím, že po slovensky sa to povie, keď nemáš úplne tak dobré ráno. Alebo práve, že áno. Goeiemorgen, je. Najlepší zážitok dňa. No. Myslím, že tá holandština, mali by sme ju trošku ešte viac preskúmať, ma začala už v tejto chvíli baviť. Dobre. Dobre, vráťme sa k nášmu R a k nášmu H, aby sme teda si neželali žiadne nejaké rána. A ja som teda povedala, že ty si aktivistka. Ako fotografka si prišla na Slovensko, aby sme teda zhrnuli tvoj príbeh, kedy si asi prišla, pred koľkými rokmi? 9 rokov dozadu. 9 rokov dozadu. 2005. Ale veľmi pekne hovoríš po slovensky. Učím sa každý deň. Každý deň? Uh-huh. Aj dnes si sa naučila nejaké slovo? Ešte nie. Ešte nie? Chceš sa nejaké naučiť? No, poď. Čo ešte nevieš, ako sa povie? Fúha. Vieš, ako sa povie to, čo máš tuto na lakti? No, povedz. No, vieš? Ne. Po holandsky je to ako? No? Ako sa to volá? Vieš, by som povedal, že chuj rukav. Ale záplata. Záplata? Záplata. Fantastické. Takže vieš niečo nové. Tak, môžeme pokračovať. A ty si aktivistka v tom smere, že asi poznáte možno iniciatívu Dobrý trh a že v Starej Tržnici to ožíva a ľudia si tam môžu kupovať farmárske produkty a slovenské výrobky. A toto ma na tom fascinuje, že musela, tak asi nemusela, ale prišla Holandianka, ktorá toto trošku tak rozbehla. A toto ako vzniklo. To sa ti nepáči, ako som to povedala? Nepáči, no, nie. Tak to oprav. Tak. Je to nejak veľmi specifické, že ľudia asi na Slovensku asi tak až tak nechápu, prečo Holandianka príde na Slovensku tu žiť. Myslím, že každý deň skoro dostanem takú otázku, že ale prečo? Lebo u vás je to tak všetko lepšie. Ako v Holandsku. V Holandsku je to tak všetko lepšie. A je to tak všetko lepšie? Sú pekné chodníky a všetci majú peniaze a všetko. Ale ja musím povedať, že keď som prišla v roku 2005 na Slovensku, som vôbec neplánovala zostať, ale tým, že som sa nejak usídla v nejakej skupine ľudí, ktoré boli veľmi aktívne a ktoré robili strašne zaujímavé veci, veci, ktoré v Holandsku už sa dávno neriešia, alebo tak, alebo nemajú takú... Lebo ich takú... netreba. Možno, hej, ale nemajú takú aktivistickú dušu, ako tu, by som povedala. Takže sa mi toto strašne oveľa viac páčilo, než v Holandsku. A som sa tak spolu s tými ľuďmi, ktoré som stretla, architekti, ďalší umelci, kultúrne manažeri a tak, som spolu s nimi sme vytvorili veľa vecí, ktoré... Napríklad ten Dobrý trh. Dneska funguje. Čiže čo, Slovensko je pre teba taká výzva, že pretože tu nemáme všade tie chodníky, že ešte je tu čo robiť a že v Holandsku už vlastne nie je čo? Ako... Neviem, ja som teraz bola týždeň v Holandsku a mňa to prišlo trošku núda. Však. No. A tu ťa potom čo tak najviac baví? Myslím si, že...
Sa mi to zdá, že keď tu niečo viem robiť, čo tak prekvapí ľudí a čo im dáva naozaj taký iný zážitok, niečo, čo si ešte nevedeli predstaviť, takže to je strašná vďačná práca. Že sa viac tešia z toho, to je vzácnejšie ako v tom Holandsku. Absolútne, absolútne. OK. Neviem, taký dobrý príklad je, že mám strašne vzácnú prácu, že bola som v starej tržnici, pracovala som tam, tak to je taká tvrdá práca. Ja som v podstate umelkyňa a kulturologička, ale stojím na trhu a riešim, kto má aký stôl a tento má rohový stôl, to sa mu nepáči a riešime, že ráno také veľmi zásadné problémy. A tak potom na taký veľmi dlhý deň, tak sme unavení a išla som do sauny a môj priateľ išiel na chvíľočku cikať alebo tak a som bola sama a prídem do sauny, idem si sadnúť a vedľa mňa sedí nejaký holý muž. Takto. Takto. Inak oni vždy tak sedia. Áno. No? No tak, goeiemorgen. A sedí taký holý muž a začína mi rozprávať o tom, že tam minulý týždeň zomrel nejaký plavčík, ktorý tam... Kde? V tej saune? V tej saune, alebo v bazéne. Ja som veľmi zvedavá, kam smeruješ týmto, no? Ktorý, že zrazu má heart attack. Áno, infarkt? Prest infarkt. A mladý chalan, taký trošku tučnejší, a ten človek začal o tom rozprávať, že viete čo, musíme byť strašne vďační za naše životy. Mm-hmm. Za všetko, čo máme. A to hovoril celý čas tak, čo to hovoril. Každý... stále takto sedí, ja som stále bola sama, že kde je ten priateľ môj. A že musíme byť strašne taký vďačný za to, čo máme, lebo každý moment môže byť posledný moment. Mm-hmm. Ale povedal, že ale sú aj také veľmi dobré veci, takže chodím napríklad do tej starej tržnici do Bratislavy a tam musím čakať 5 minút na moju kávu. Ale stojím tam a to cítim. Mm-hmm. A každý týždeň majú niečo iné a tam stoja a rozprávajú o tej káve. A viete čo, a dám si to potom. A čakám tam 5 minút a som šťastný človek. Mm-hmm. V tomto momente prišiel môj priateľ. Aha, a zabránil nejakému bližšiemu kontaktu. Ale to, áno, no tak ale vtedy... Ne, ale vtedy v tomto momente tak som mu tak prezradila, že no tak... Tak to je teda moja práca. A vtedy si sa mu prvýkrát pozrela do tváre a si vlastne zistili, že... A sa potešil. A povedal potešil. Ti, že oceňuje tvoju prácu. Ale tak tie trhy nie sú len o tej káve, ale o tom, že tam človek príde a kúpi si zeleninu, ovocie od slovenských producentov a farmárov a podobne. Čiže vlastne pomáhame podporovať aj seba navzájom. To už si tak ľudia začínajú na Slovensku uvedomovať, že to je dôležité podporovať svojich ľudí? Ja si myslím, že Slováci to práve že vždy vedeli, ale to na nejakú chvíľu zabudli. Uh-huh. Že wow, všetko, supermarket máme, môžeme si zobrať čokoľvek, čo potrebujeme a čo chceme a toto je ten luxus. Ale ja si myslím, že práve v tomto momente je to veľmi zaujímavé, že ľudia si znova v podstate si uvedomujú, že čo je naozaj luxus. Že luxus je naozaj to, že máme kvalitných produktov, ktoré sú povedzme ručne vyrobené, ktoré sú vyrobené s láskou, že sú tam ľudia, ktorí majú naozaj radi to, čo robia. A môžeme si toto dovoliť, to kúpiť a podporiť ten náš ekosystém, alebo ekonomický systém. Ekonomický a ekologický v podstate. A ešte dôležité tam, že to nejde iba o tom, že slovenské produkty, ale ide o tom, že ľudia, ktorí u nás prídu a ktorí u nás predávajú, tak to sú ľudia, ktorí vedia o tom, že aké sú to produkty, ako je ich pôvod, ako je to vyrobené, či to na Slovensku, alebo inde, alebo či to je práva tá káva, napríklad to je dobrý. Skrátka podebatujem o tom, viem, čo kupujem. Áno. Áno. Tak ale že už robia aj také veci, že napríklad na iných trhoch, nie na tých dobrých, že nabrífujú babku, ktorú postavia k tým, teraz sa neuraz, holandským paradajkám. Prečo to vždy vyťahujú? Si na to citlivý, však? Mm-hmm. Tak tomu čínskemu cesnaku. Aha, dobre. A ona je nabrífovaná, aby hovorila teda, že to doma dopestovala. A tak toto sa u vás nedieje. Ty všetkých tých ľudí kontroluješ. Alebo teda vy kontrolujete. Vy ako tak. Tým nekontrolujete, ale prechádzajú nejakým takým vašim sitom.
Tak my s tými ľuďmi máme naozaj taký hlbokejší vzťah. Veľa s nimi rozprávame alebo ich navštevíme. Mám na to práve preto, mám aj v Starej Tržnici, aj s Dobrým trhom máme spoluprácu so Slow Food Pressburg, ktorý je taká sieť producentov, ktoré sú poctiví. Takže to je taká odborná práca, ktorú robíme spolu s celým tímom. A ty chodíš aj na slovenské úrady? Áno. A? To je veľmi dôležité, že akí ľudia tam pracujú. Dobrí ľudia tam pracujú? A to, čo sme stretli aj s Dobrým trhom, to boli ľudia, ktorí pochopili, o čom nám je a ktoré veľmi spolupracovali. Tak to je fajn. Aj, myslím si aj, že s magistrátom, aj so starotržnicou, tak tam je tá navzájom spolupráca a vôľa naozaj niečo. A ešte by ste do iných miest? Lebo viem si predstaviť, že asi inde by to chceli. Môžem povedať, že už za 3 roky sme dostali strašne veľa ponúk. Dobre to hovoríš. Pri iných veciach si sa mohla pozastaviť, keď si hovorila. Áno. robiť dobré trhy inde. Uh-huh. A my sme to zatiaľ nerobili, lebo sme práve chceli byť takým našim príkladom, inšpirovať iných miest a ľudí, aby oni robili také svoje niečo. Podľa seba. Jasné. Taký franchise. To nechcela by si byť niekedy taká, že prvá holandská slovenská prezidentka? Nie. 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 Druhá? Druhá. First lady? First lady. OK, ty už máš svojho partnera, takže to by už asi nefungovalo. Kde si ty v sebe vzala takú tú aktivitu, keď si teda takáto aktivistka, si to zdedila po niekom? Máš to v rodine, že si mala napríklad rodičov, ktorí tiež sa venovali takýmto rôznym záležitostiam? Tak moja mama bola v 70. roky v Holandsku, bola taká skvotérka, ale v tomto, že... Skvotérka znamená, aby sme to vysvetlili napríklad mojim rodičom, ktorí neboli skvotéri v 70. rokoch. V 70. roky v Holandsku bola taká možno podobná situácia v Holandsku, ako možno je teraz, že bola skupina mladých ľudí, ktorí reagovali na to, že ten svet strašne rýchlo sa zmenil a veľa vecí sa zbúrali a oni chceli zachrániť staré budovy, ktoré boli tam a im sa podarilo strašne veľa vecí zachrániť. No počkaj, čiže bývali v tých starých budovách? Oni bývali v tých starých budovách a tým pádom to zachránili. Tak. A niektoré priestory, jeden najdôležitejší možno v Hagu je Het Paard, to bola taká stará veľká budova, z toho vyrobili krásny kultúrny centrum, kde aj Rolling Stones napríklad hrali. Moja mama potom pracovala v čajovni a potom začala prvú reštauráciu, kde mali makrobiotické aj vegetariánske jedlo. Za čo sa u nás v 70. rokoch upalovalo v podstate. Áno. To je zaujímavé, aké to bolo posunuté. Ale počkajte, keď oni oskvotovali nejakú budovu, tak tam bývali v podmienkach asi bez vody, bez elektriny? Alebo ako si to mám predstaviť? Áno, tak 10 ľudí, jednu práčku. A to bola tiež osoba asi? To ja neviem. To neviem, no tak lebo rozmýšľam to vodou a elektrinou stále, ale dobre, no. A tak tam nejak ako žili. A išli proti systému. Proti systému. A keby si sa ty napríklad teraz v Bratislave mala takto nasťahovať do nejakej budovy, ktorá by to bola? Lebo máme ich tu pár takých neobývaných. Fíha, týždeň som bola preč, ešte ti neviem preč. Ešte sú tu stále všetky. Som prišla domov, takže... Ešte stále máš k dispozícii PKO, máš k dispozícii, keby si sa chcela nasťahovať. A tam občas buchne nejaká železná gula, takže tam je to nebezpečné. Hotel Kiev. Napríklad. Pekný výhľad. Vieš si predstaviť, máme my tu budovy, ktoré by stáli za záchranu podľa teba, ktoré si my možno až tak nevážime? Áno, strašne veľa. A teraz nejak... No skús povedať, kde to je, ja ti poviem, čo to je. Také 4 vežičky na takom kopci hore. To mi nič nehovorí. Nie? Ale myslím, že tam je elektrina. Sa tam svietilo párkrát. No tak... To PKO. To PKO, samozrejme, neviem, napríklad, ja si neviem predstaviť, že ten starý prior by zmizol. Aha, na Kamennom námestí. Na Kamennom námestí. A nechystá sa zmiznúť, podľa mňa. No tak
Uvidíme, dúfame. Vieš, čo je zaujímavé, lebo keď sa rozprávam napríklad s mojimi kamarátmi, tak oni povedia, že hotel Kiev, že katastrofa. No tak zvonku to vyzerá zvláštne, ale vnútri sú tam krásne architektonické momenty. A ako keby sme si my Slováci nevedeli vážiť aj tento kus histórie, ktorý sa nám možno spája s nejakou politickou situáciou, ale boli tam pekné veci a historické pre nás len všetko, čo má nejaké čačané štukatúry. Mm-hmm. Takže či... Aj ty si to myslíš? Toľko moja otázka. Je to pochopiteľné, že ľudia majú negatívne skúsenosti, aj asociácie. S nejakou dobou. S nejakou dobou, aj s tou architektúrou. Tak to máme zbúrať teda? Ale ja si myslím, že práve teraz možno je to zaujímavé, že tým, že sa dejú iné veci na tých lokalitách, tak ľudia môžu tak zmeniť tú asociáciu. Poviem príklad, rozhlas, slovenský rozhlas. Tak to, že tam teraz je nejaká skupina ľudí, ktorá tam má susedskú záhradu. Na terase. Tam mm-hmm. aktivity, aj hudba, festival, aj jedlo a všelijaké veci aj pre deti a tak. Takže zrazu ľudia tam idú a majú úplne iné zážitky. Mm-hmm. A tým pádom sa to môže zmeniť v hlave ľudí, že aha, tak to vnímanie. Aj to vnímanie tých miest a v podstate tá kvalita, čo má to okay. mesto. A ešte jedna aktivita, ktorej sa ty venuješ, je, teda neviem do akej miery, keďže robíš tie trhy hlavne a to ti asi zabera najviac času, je nejaký boj proti billboardom. Áno, no tak keď som robila prvú knižku o Bratislave v roku 2007, mm-hmm. tak vtedy sme naozaj zistili, že skoro je to nemožné robiť fotky aha. tu, bez toho, aby tam bola nejaká rekláma. Nejaký billboard. Tak najprv sa snažíš to obísť. Mm-hmm. My hovorím, mám na Občiansko, mám tiež ako billboard za sebou. Áno. Že sa snaží tak obísť a pozrieť, že aby to bolo krásne, ale potom som si uvedomila, že práve že to tam má byť na tých fotkách, mm-hmm. lebo to tam je a to také mierkotvorné, alebo tak. Dobré slovo. No, je to ako, a je to naozaj také veľmi... Vykresluje to áno, naše také mesto. Typické. A som zistila, že ľudia to tak absolútne berá, ako samozrejme. Mm-hmm. V Holandsku nie je toľko billboardov. Nie. Ako okolko asi menej? 80%. O 80% myslím, menej. Že áno. A určite v historických centrách, v centrách, v meste pri ďalniciach. Alebo keď to porovnáš tak... ešte s inými mestami, tak je napríklad tá Bratislava alebo Slovensko celkovo viac prebilbordované? Áno. Že, no inak aj ja v Tátrach. A... V Tátrach? Tak áno, tie cesty do Tátry, takže krásny výhľad a veľké billboardy, tak to... Uh-huh. Tak je príliš krásny ten výhľad, aby to ten šofer zvládol. Tak vtedy som začala nejaký taký malý projekt, Beat the Billboard sa to volalo. Beat the Billboard, okay. Sme mali taký súťaž, že najhorší umiestnený billboard v Bratislave. A ktorý to vyhral? Kde? Samozrejme na SNG. Na Slovenskej národnej galérii? Na Národnej galérii. A tak to bol úplne nepochopiteľná vec a ľudia sa mohli tomu vyjadriť vtedy, mm-hmm. že ak je to možné, že toto je naozaj, či to je škaredá alebo pekná budova, to je úplne jedno, ale je to dôležitá budova a veľmi zaujímavá budova. A ešte kultúrna inštitúcia, ktorá teda má obrovské auta, mm-hmm. Reklama na fasáde. Takže to som s tým vedela ukázať, ale musím povedať, že viac som tomu až tak nevenovala, iba to, že som túto myšlienku som vedela nejak posunúť. Niekam, ale čo s tým to robí? A potom, že naozaj ľudia to ďalej odbornejšie, než uh-huh. To robia Zelená hliadka, neviem, či poznáte. To mapujú veľmi intenzívne všade, kde sú nelegálne, kde sú legálne, ako sú, koľko sú a tak. Sú aj nelegálne billboardy. Uh-huh. Predstav si toto. No pred voľbami som ich videla veľa takých. Aj. Inak, neviem, či to vôbec si ľudia na tých billboardoch uvedomujú, alebo tí, čo ich tam lepia, že už je toho toľko, že človek si ich to už ani nemôže všímať, lebo z toho masového hľadiska, ako ja keď šoférujem, ja už si nepamätám, kedy som sa pozerala na dopravnú značku napríklad, ale viem celú kampaň, zlacnené kurence, všetko viem. A myslím si, že som jediná, lebo tak nejak načítavam tieto záležitosti.
Takže uvidíme, čo sa s tým bude dať robiť. Povedz mi ešte tak na záver, či máš dojem z nás Slovákov, a teraz to neberieme, že o, Holandianka prišla nám povedať, ako sa majú veci robiť, ale len z takého tvojho pohľadu tu žijúcej, ale aj cestujúcej, inde vyrastajúcej, že či sa nejako meníme, že či si uvedomujeme svoj potenciál, či si začíname trošku vážiť veci, všímať, podporovať sa. Tak pozrite okolo seba, čo sa deje, akí ľudia sú aktívni, ktorí sa nedajú napríklad opentať ľudí ako... Hovorí sa opa. Že to je, nie je to úplne jasné, že ja si myslím, že práve sú... Strašná akčný. Vieš, že niektoré slovičky ti nejdú úplne ešte? Nie, si niečo veľmi zlé som povedala. Ja si myslím, že nie. Ja to neviem posúdiť. Ja čítam len billboardy, ja neviem. Noviny nečítam nejako veľmi. Nie. Takže treba si asi všímať aj to, čo si chceme všímať. Áno. Aby sme si tak vytvorili ten náš nejaký svet. Ďakujeme veľmi pekne za všetko, čo robíš spolu so Slovákmi. A že sme radi, že ich je toľko, ktorí sú ochotní niečo rozbiehať na tomto Slovensku. Ila van Ooyen, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem ti za to, že si prišla. A veľmi rada by som sa poďakovala.